Viete, ja vám poviem, závidím človeku, ktorý sa opýta kameňa, stromu, listov a hneď všetko vie. Je to proste človek, ktorý sa rozpráva s celým svetom. Iba rieky na ňo pozerajú do to a krčia svoje mŕtve ramená. Ale ja mu to venujem, pretože je to bezmena kňaz. Tinko, my ho voláme Guru Tinko, pretože on nám dal strašne veľa nám dal. Takže poslednú pesničku mu venujeme. Posledná vec a potom už ideme všetci pekne piť. Takže kľudne sa zabavte, my sa zabavíme tiež, dáme do toho všetko, lebo nakoniec to musí byť dobre. My máme silný refrén jak hovado!